Dobre, vítam vás u môjho prvého, druhého let's playu, ale to je private server. Iba tak som hľadal servery a jeden mi tu našiel, tak vám ukazujem tento, mám tu viac účtov a celé som to tu prešiel, na tomto účte ešte nie, lebo neviem poraziť podzemkov, to je môj cech s kamošmi a blízkymi, no tu je, tohto neviem stále poraziť a nič, aj keď robím hocičo, proste nepadne, mám tu takúto zbraň. Je o čosi možno lepšia, možno horšia, neviem, môžeme skúsiť. Potom by som vám ak by ste mali záujem, by som vám mohol dať tento private do popisu videa. Toto bude iba krátky let's play, nebude moc dlhý, ako môžete vidieť. Napríklad do tohto si zautočím. To je iba 20 volta, vidíte? Napríklad dáme tu, dívajte sa. Aj keď viem, rozbije nás, to je jedno, ja vám chcem iba ukázať, ako to tu je. Dobre, tak tuto môžete pretáčať a padajú vám epiky, vidíte? Ten je horší. Nenapadne to, vlastne nenapadne. Dobre, tak aj to je horšie, iba vám to chcem ukázať, to bude veľmi kratučké video, iba že to tu je. Iba, že existuje private, že to není iba mýt a že dá sa sem normálne zaregistrovať. Kúpujem iba tak teraz zo strany zbrane Epic. No tak ja vám dám potom do popisu tohto videa stránku, kde je veľa privateov, je to táto stránka, vidíte koľko tu je privateov. Niektoré nefungujú, ale je ich fakt málo, ktoré nefungujú. Dobre, tak asi tak. Môžeme si dať hospodu. Dívajte sa. A učte sa. Môžete to hneď preskočiť, ako vidíte. Majú tu HP 1, ako vidíte. A vždy útočíte s pesťou, ale dáte ho vždy, to je jasné. No, čo by som ešte povedal? No, že ďalší let's play, ten bude asi Tanok. A to je asi všetko z tohto dielu na SPGame Private servery. Dobre, takže teším sa na ďalší let's play, neviem o čom to ešte bude, ale asi o tom Tanok alebo Gladiatus. A no, to bude asi všetko, bol to krátky let's play, iba som ukazoval ten private. Dobre, tak zdarli.